Čaute, tu je Momky. Dneska by som vám chcel ukázať, čo som si kúpil, takže kúpil som si tento bagier. To je hračku. Neviem, či ho vidíte, dúfam, že ho vidíte. No, tak takýto bagier som si. Bol tam k tomu takýto ovládač. Vidíte? Takýto. A poďte, čo všetko ten bagier robí, takže sledujte. Ide dopredu. Dozadu. Zdvíha túto vidlicu. A možno ho nevidíte. Vidíte? Ísť dozadu. Dopredu. Vie naštartovať. Zatrúbiť. A čo, toto nejde. A ide. Svieti mu svetielka. Vidíte? Aha. Poď bagier. Naberieme vás diváci. Aha, naberieme diváci. Takže to bola dobrá kúpa, dúfam, že sa oplatila. Ak sa oplatila, tak dáte like. Ak sa neoplatila, tak dislike. Ale ne, neopášte sa dať dislike. Takže ak sa vám bagier páčil, tak dajte like proste. Takže ja sa s vami lúčim, čaute.